Pán Mihály, môžem pár otázok? Dnes ste urobili takú akciu, môžete nám povedať, o čo išlo? Chceli sme vyjadriť solidaritu s utečencami. Myslíme si, že postoj slovenských politikov, ktorí nazývajú utečencov ekonomickým bezpečnostným rizikom, nie je ani morálne správny a nie je ani, ak sa niekto nazýva sociálnou demokraciou, ani sociálne demokratický postoj. A chceli sme vysloviť jednoznačné posolstvo 419 ľudí, ktorí sa majú prísť podľa určených kvót, by sme mali prijať, pretože je ľudskou povinnosťou ľudí pomáhať všetkým, ktorí sú v núdzi, ktorí utekajú pred vojnou a ktorých život je ohrozený. Takže... Čím si vysvetľujete, že počet vašich oponentov bol väčší ako privržencov? Tak bohužiaľ, krajná pravica sa vždy lepšie mobilizovala. Čím to podľa vás je? Pretože im stačia primitívne argumenty na to, aby vyšli do ulic. Títo ľudia, ktorí sem prišli, sa prišli pobiť. Prišli hulákať, neprišli sem vyjadriť žiadny postoj. Ale na konci to trošku vyzeralo, že ich provokujete, keď ste do nich odkopli dymovnicu. Myslíte si, že to bolo potrebné? Títo ľudia tu celý čas narúšali oznámené zhromaždenie, vykrikovaním, pískaním, čím narúšali priebeh tohto zhromaždenia a podľa zákona ich mestská polícia mala dávno odviesť. Na nás bolo, aby sme mestskú políciu vyzvali, my sme to neurobili, pretože proste sme im nechceli robiť nejaké mediálne promo, to je celé.